Hello, hello. Obľúbený černý autor videí a recenzií a streamov a všetkého ťa zdraví. Hello, ahoj, čau, papa. Vitaj. Dneska si ukážeme novinku, ktorá sa chystá do hry. Je to rozdelenie amerických bitevných ľudí. Malo by byť aktívne od updateu 0.9.9. Začneme na osmičke. Je to bitevní loď alebo battleship bitevka Kansas. Vyznačuje sa táto bitevčička, celá táto nová lajna tým, že tie lode sú fakt robustné, fakt sú obrovské. Je to aj vidno, keď si to prejdeme. Je to všetko v podstate na skoro tvar Nového Mexika. Je to hodne, hodne podobné ako šeskové Nové Mexiko. Je to obrovitanská robustná vec. Takisto ako Nové Mexiko má 12 veží delových, ktoré majú ráži 406 mm. Vzhľadom na to, že ste osmička a doslova máte vlastne ráži diel z Montány a máte tých diel 12, tak kvôli tomu máte reload neskutočných 40 sekúnd. 40, to znamená 4-0, keby niekto nevedel, 1, 2, 3, 4. Je to neuveriteľné. Ten reload je obrovitanský a je to fakt čisto len kvôli tomu, pretože tie 406 kanóny by inak boli neuveriteľne extrémne na tier 8. Základný trup má 61 300 HP, už vylepšený trup má 67, samozrejme s vylepšeniami, s vylepšeným trupom tentokrát prichádzate o Ačka, takže je to taká dosť halúzn vec. Základný dostal 20,6, vylepšený dostal 22,7, čož nie je že najhoršie, keďže ste tier 8, ani najlepšie. A potom rýchlosť maximálna je 23 uzlov, tam sa už nejako nevylepšuje, to je proste v základe a by vlastne konečná. 23 uzlov je neuveriteľne pomalá vec, ale to je presne to isté, na čo trpelo aj Mexiko, na čo trpí aj Colorado, ktoré aktuálne sú v hre, to znamená, že tam ako keby tieto americké bitevky už sa bohužiaľ vyznačujú tým, že ak sú obrovské, ak majú silnejšie delá ako bitevky, ktoré sú v hre, to znamená North Carolina, Iowa a Montana, tak celá táto lajna v podstate začína rovno s delami z Montany, už na osmičke, na devine, neskôr čo bude Minnesota, desina, Vermont, tak tam dokonca Vermont má 457 mm kanóny, to znamená, to už máte diela vlastne z Kremla, čož teda žiadna americká bitevka doteraz nemala, keď nerátame Ohio, teda Ohio, ktorá je prémiová za v podstate vyjazdený výskumný ústav. Je to robené takým spôsobom, aby ste v podstate ste doslova boxovací pytel, doslova do písmena, takže toto si budete musieť proste s týmito bitevkami uvedomiť. Maximálny damage na APčko, keď trafíte citadelu, je 12400, disperzia je 266 metrov, čo je celkom dosť veľká disperzia. Hečkový damage maximálne 5700, citadela, ako som spomínal, 12400. Otáčanie veže je 45 sekúnd, keď ho točíte zľava doprava. Chráni vás 457 mm armor maximum. To znamená, Yamato vás penetruje, Shikishima vás penetruje, inak v podstate vydržíte niečo od všetkých ostatných ľudí. Maximálna rýchlosť tých granátov, keby to náhodou niekoho v živote zaujímalo, APčka letia 768 a hečka letia 803, to znamená, hečka sú rýchlejšie v prípade, že by niekto hečkoval z týchto lodičiek. To je asi taký ten štatistický základ, ktorý aktuálne vám môžem povedať. Samozrejme na výber, ako vidíte, už aj v samotnej hre je tam samozrejme heal klasický americký, nič extra, plus je tam lietadielko na dostrel vymeniteľné, pokiaľ si dobre pamätám, buď stíhač alebo dostrel, mám taký dojem. Je to bohužiaľ, tieto bitevky majú nevýhodu v tej rýchlosti. On by možno ani nebol problém ten reload tých 10 sekúnd navyše, ale tým pádom ono sa hovorí, že tým pádom každý výstrel sa musí počítať a fakt si musíte rozmyslieť, kam vystrelíte, pretože keď si zoberiete takú Shikishimu, ktorá aktuálne je v hre a ktorá dokáže mať fakt prebíjanie okolo 22 sekúnd, 23, a zoberiete si svoj nejaký Kansas alebo neskôr aj Vermont, ktorý má takisto
ktorý má takisto 40 sekundový reload, tak tým pádom tá Shikishima fakt aj napriek tomu, že má len 6 granátov vystrelených a vy ich dáte 12, tak vystrelil na dvakrát a má väčšiu šancu na penetráciu a môžete cieľ fakt striedať. Vy bohužiaľ v touto rýchlosťou z tejto lodičky a tým reloadom si budete musieť od začiatku veľmi dobre podľa minimapy vybrať, kam sa rozbehnete, čo pôjdete v danej hre robiť, ako sa budete s tou loďou pohybovať, pretože tieto loďky vám bohužiaľ neumožnia prejsť tú mapu hore dole dvakrát behom jednej hry alebo tých 20 minút. Takže budete sa musieť fakt zamerať na tie podstatné ciele, ktoré budete schopní penetrovať. To vidíte presne. Ja som to Ačko opustil, vybral som sa smerom na stred, Richelieu dostala granáty. Ten sústrel na tej vzdialenosti okolo 15 km je úžasný, teraz dostala z 12 granátov, dostala 4 overpeny, 4 peny a 2 odrazy, ale ten celkový damage bol 19 000, je to ako brutál, fakt vy máte šialene veľké delá. Jako to berte tak, že v podstate doslova, keď si odmyslíte celý ten trub a tú pomalú rýchlosť a ten reload, tak v podstate vyhráte Montanu, čo je desinová americká bitevka na osmičke, to znamená, ako náhle chodíte k tým enemákom, tak tých enemákov akýkoľvek vystrela dopad na palubu šialene bolí. Samozrejme treba len rátať s tým, že Montana má oproti vám o 30 000 HPček navyše, takže nemôžete si dovoliť robiť to isté čo s Montanou, treba si len povedať, že máme ďalej Montany, nie celú loď ako Montanu, takže predsa len 67 a 97 000 je veľký rozdiel pri HPčkách. Dá sa s tým zahrať pekne, s tými loďami, skúšal som ich samozrejme všetky na teste, sú momenty, kedy to viete vystihnúť úplne fantasticky a schválne idem broadside, ktorý šeli a nie som ani veľmi vyuhlovaný, pretože fakt zistujem, či tie delá dokážu penetrovať a hlavne aký majú rozptyl na tej vzdialenosti a ako sa chovajú tie granáty. Ono síce je pravda, že väčšinou je táto hra RNG based, to znamená RNG a tá opička, tá kosička vám vyrátava, že či ho trafíte fakt so krásnym sústrelom alebo vám to poletí kade tade. Ale je vidno, že aj napriek tomu, že by sa možno zdalo, že som nauhľovaný, ale fakt som broadside, Richelieu mi práve narvalo za skoro 20 000 tú salvu do boku, takže treba sa k tomu fakt správať tak, že vy tá vaša bitevka, tá americká, není najtvrdšia, vy máte chránené síce dela aj všetky možné armory, máte chránené ako keby nejakým lepším plátovaním, ale v prípade všetkých týchto mekých častí lode a všetkých týchto ako keby prechodov a torpedo obšivok a kravín, v podstate všetky lode, ktoré vám budú pod 15 km a budú to bitevky, tak vám naložia, takže sa treba vyuhľovať oči ním. Teraz samozrejme predo mnou sa otvára neuveriteľné doslova nebíčko, pozri sa na to, všetky lode broadside, ja mám 23 000, niekto má tam gilo z boku, to bol ten Shores a ja som osmička so 406 delami. Tak dáme si prvý výstrel na Nagato, ktorý má 59 000 HPčiek. Nagatko pekne zamerané, ono to veľmi nejde prizumovať, ani urobiť toto, ale kúkni sa na ten dopad. 1, 2, 3 a blab. Hej. Jako. A Nagatko teraz doslova bolo sfuknuté, dostal dve citadelky a hneď 40 000 doma. To je proste Brutus. To je presne to, Nagato je sedmička a vy v podstate na ňo strávate vlastne s desinovou bitevkou. Takže keď si odmyslíte HPčka a to, že veľa nevydržíte, tak proste má to svoj efekt. Samozrejme Nagato bolo dožraté, kým ja som druhýkrát prebil, takže toto je zase tá nevýhoda. Pre istotu Sinop si urobil to isté čo Nagato, lebo si povedal, že sedmička je fajn. A opätovne vystrel, hej. Niau, brav. Rovno 4 citadely. Pre istotu, takže toto je vec, ktorá je neuveriteľná na tom. Toto je práve to, čo som povedal, že tá strela musí pri tejto lodi doslova si musíte vybrať ten cieľ správne a musíte sa vedieť voči tomu cieľu už vopred pripraviť, na čo chcete strelať. Keď sa pozriete na moju druhú väžu, tak moja druhá väža už je out of order, tá je kompletne zničená, hej. Takže vidíte, akým spôsobom ma upaluje Shores. Nastal cyklon, takže nie je veľmi vidno. Predo mnou je Warspite.
Tentokrát inak divízia bol Rusy, netradične pre istotu s faniskom, pán François, ktorý ešte v tom čase bol v IDDQD. Medzi tým sme si ho preťahli naspäť ku nám do bloku, lebo pôvodne bol od nás. Hej, a teraz to bolo vidno, zásah protitorpedo obšivky, to znamená Warspite vydržal práve 406 pod týmto uhlom a vpredu mám len tu jednu jedinú vežičku. Niekde mám pred sebou ešte Miyoko, je tam Hyper, neviem kto všetko. Tieto loďky fakt budú ťažiť len z toho, že pokiaľ si vy vyberiete dobrý smer. Od začiatku si budete musieť zvoliť dobrý smer. To isté, keď som komentoval New Mexico, Arizonu, keď som robil recenziu na Kaliforniu, všetko presne bolo o tom istom. Ako náhle vám dá RNG, dávam pekný sústrel a vy si vyberiete vopred správny smer, tak vaša ľudička vás odmení tým, že fakt si dáte aj dobrý damage, niekoľko úžasných výstrelov dáte počas tej hry a budete z toho spokojní. Pokiaľ bohužiaľ budete niekde na okraji mapy a budete sa snažiť dostať genemákom, tak vzhľadom na rýchlosť, tú maximálnu 23 uzlov, vidíte, že idem okolo ostrova, idem 20, to je šialene pomaly, tak tým pádom sa oberiete o obrovskú časť z hry a predsa len pri tomto Kansase ten dostrel je lepší, je tam fakt 20-22 km dostrel, je akože už hrateľný, ale sú proste trollshoty, ktoré keď vám spraví, teraz si hovorím, mal vypneme Shoresa, hej, tými troma a pozri sa na to, hej, 7000, dostal 7 orpeno, pretože zasa v tomto prípade zas na ňo strelajú 406, to znamená vy už máte extrémne veľkú ráži na to, aby ste ho vlastne penetrovali do citadely. Doslova ho overpenetrujete, to znamená vaše granáty sú tak silné, že sa AP roznetka v tom granáte nestihne aktivovať, takže tým pádom je to ten overpen. A kým vy nabijete znova, hej, 40 sekundový reload, to znamená pokiaľ ten váš výstrel nebol ten výstrel, ktorý mal byť a proste netrafili ste to, čo ste chceli trafiť úplne presne, tak budete sa doslova musieť modliť nad tým. Zasa, hej, teraz boli 4 normálne penetrácie, ale to už bolo bez zapečiek, nedostal nejak veľa, tak sa budete bohužiaľ veľmi musieť snažiť, aby ste sa dopracovali k výsledku, ktorý chcete. Tá hra dopadla takto. Není to možno úplne exkluzívny výsledok, ale tam išlo skoro tie výstrely práve do toho Nagata a Sinopa. Nagato dostal 2 citadely, Sinop dostal 4. Ja to preklikávam zo screenshotu. Rusy bol prvý s tom Ogankou, ja som bol druhý. Ale tu je to krásne vidno. Nagato dostalo 44,888 jedným výstrelom. A Sinop dostal 38, ale Sinop bol dostal za full, on už viacej nemal ten Sinop HPček. Takže toto je práve to, no. Keď si nájdete dobrý cieľ, tak tá bitevka vás odmení. Každopádne, tie kredity by som nebral úplne v úvahu, pretože predsa len ako testovacia ľudička sa to chová ako skoro prémiová loď v podstate. Nie pri zarábaní kreditov, tam je nejak niečo zvýšené, ale pri testovačke áno. Ja len musím povedať, že aj napriek tomu, že máte 457 mm plátovanie, ako je písané aj na Wikipedii, videli ste sami, veža bola zničená, to bolo Warspite, zničil mi normálne prednú vežu, vyledol na totálku, Richelieu mi dokázala do boku naložiť aj skoro 20 000 salvu, to znamená nie ste ani tak strašne tvrdí a tá pomalá rýchlosť tým pomalým reloadom fakt znamená, že pokiaľ vy si v tej hre vyberiete nesprávny smer, tak sa doslova pripravíte o dobrú hru a vopred si to posediete, takže tieto bitevky budú fakt vyzerajú ako veľké boxovacie pytle, ale v konečnom dôsledku ten boxovací pytel bude musieť byť použitý a ako odstrašujúca sila vo veľmi fakt špecifickom priestore na tej mape, ktorá vám dovolí tá samotná hra, budete musieť veľmi dobre čítať hru, aby ste z toho lode dokázali urobiť čo najviac a čo najväčšie maximum vyťažili z tej samotnej hry a z tej lode. Takže je to také hodne zaujímavé rozdelenie tých bitevných lodí. Určite dojde video aj na Minnesota, aj na Vermonta. Určite na to Vermonta sa tešia úplne všetci, ten Vermont je fakt ako keby to najvyššie aktuálne, čo tam vlastne v tom americkom strome novom je. Takže to si ukážeme, keď to dojde, keď to bude môcť byť zverejnené celé. Toto nahrávam ešte začiatkom septembra, září, hej, dneska je 2. Nahrávam to len preto, lebo to bolo ešte urobená bitva z 11.8, to znamená zajtra dojde update na 0.8.9 a už by mi to zase nešlo prehrať, takže som nútený dneska robiť replay. Každopádne dostali ste celú štatistiku, nezabudnite, štatistika je odkaz priamo na ňu, je pod videom, priamo v linku.
takisto aj nejaké informácie navyše, kto by náhodou hľadal. Ja vám ďakujem moc za sledovanie, za pozeranie, díky chalanom za to, že som hral divisku a my sa vidíme a počujeme pri nejakom ďalšom videu, prípadne denne na streame na Twitchi, takže díky moc a na budúce. Pa, pa.